To je krásne, keď takto všetci spolu varíme. No. Mali by sme to robiť častejšie, deti. Oznamujem vám, že budeme mať dlhú zimu. Zima už skončila. No, to si ako odčítal z tej cibule? Nepoznáš? Počet šupiek na cibuli. Nie. Čím viac šupiek, tým tuhšia zima. No a cibula, ktorú ošupeš na konci zimy, ti povie čo? Že bude chladné leto? Oci, tak to rýchlo zahoď a vyber si menšiu cibulu. Ale no, vy ste ale cynickí deti. No. Náhodou, ja takým veciam verím. Nepoznáte niekto ďalšie? Samozrejme. Napríklad, keď rastie tráva v januári, nerastie v lete. Tak. Alebo Katarína na ľade, Vianoce na blate. To znamená, že keď bude na Katarínu sneh, nebude sneh na Vianoce. Je tak, Jožko? Aha. A to všetko platí? Ale Samko, prosím ťa, to sú len také staré povery z minulých storočí. No, keď ešte technológie neboli na takej úrovni. No vy máte čo hovoriť. Sami využívate veci z čias minulých, aby ste určili predpoveď počasia. Ty o čom hovoríš? No, pozeráte predpoveď počasia v telke a veríte, že je to tak, že je to spoľahlivé.